Čaute. My v PizzaSeo používame niekoľko aplikácií a nástrojov, ktoré nám uľahčujú prácu. Jedným z nich je aj Ahrefs. Tento nástroj používame pri monitorovaní spätných odkazov, analýze kľúčových slov, monitorovaní konkurencie a ďalších činnostiach. Práve o tomto nástroji som napísal článok, v ktorom sa dozviete, ktoré funkcie z tohto nástroja sa oplatí používať. Moje meno je Peter Ondko a v PizzaSeo pracujem ako SEO špecialista.